Karol chce Ivanu požiadať o ruku. Čože? Po toľkých rokoch? Na čo? No, ľubí ju. Ja, ale tak to môže aj bez svadby, nie? Tak chce záväzok. Plánuje s ňou stráviť celý život. Prosím ťa, zbytočne kvôli tomu vyhodia kopec peňazí. No, skôr investujú. Investujú? Áno, investujú do svojho vzťahu. Svadba je zbytočná komplikácia. Prečo? No, tak prináša akurát tak rozvody, nie? Tak posunúť sa vo vzťahu takýmto spôsobom je podľa mňa úplne normálne. Je to prežitok. Pozri, my sme svadbu nemali a aký sme šťastní. Čo? Ty plačeš. To cibula. Už som sa zlakol. Navrúcim ti aj ten?